olejčeku na rast vlasov sleduje menšie padanie a celkovo krajšie lesklé vlasy, ale sklamala ma výdrž olejčeka, vydrží necelé 2 mesiace. Nie je to chyba olejčeka. Je to dôkaz, že ste si ho obľúbili natoľko, že po ňom siahate pravidelne. A že sa stal súčasťou vašej rutiny, bez ktorej si to už mnohé z vás neviete predstaviť. Je to náš najpredávanejší produkt a vôbec sa nečudujem. Hĺbkové olejovanie nie je len starostlivosť. Je to 10 minút iba pre teba. V kľude si zapáliš sviečku, jemne si rozčešeš vlasy, postupne si aplikuješ olejček do cestičky, pomalá a dôkladná masáž pokožky a tvoja hlava sa ti konečne po celom dni vypne. Tak sme ho dali do väčšej fľašky. Náš ikonický olejček na rast vlasov, teraz aj v 100 ml balení. Raz také balenie teda vydrží približne 4 mesiace a to znamená menej objednávok a menej odpadu. Rovnaké zloženie, len konečne v množstve, aké si zaslúžia naše opakujúce sa zákazníčky. Nájdete ho už teraz na webe a máte tam na výber vlastne z 3 variant, to je 100 ml balenie, 50 ml balenie a 50 ml balenie v darčekovej krabičke.